Mám na vás otázku. Vy všetci, ktorí sa zastávate Jáhla a hovoríte, že nič také nemohol spraviť. Ako to môžete tvrdiť? Bol nejaký súd? Prebehlo nejaké konanie? Bol vypočutý Jáhl? Boli vypočuté deti z Moši? Ako s istotou viete, že Jáhl je nevinný? Ako to môžete s istotou tvrdiť, keď neprebehlo žiadne šetrenie? A čo budete hovoriť potom, keď vyjde najavo, že to všetko Jáhl spáchal? Prečo to české orgány nešetria? Novinárka Asem Zapiševa navštívila Tanzániu. Vydala dokument o Jáhlovi od charity k zneužívaniu detí. Africké deti zažili hrôzu, kruté zaobchádzanie od Jáhla, hovorí v dokumente. Jáhl tvrdí, že to nespravil, že deti klamú. My ho ohovárame a vymýšľame si. Áno, to tvrdí on. A deti a ľudia z Tanzánie hovoria o tom, ako deti znásilňoval, bil ich. Dieťa, keď sa v noci pocikalo, zobral ho a zbil ho pred ostatnými deťmi. Pridával im do jedla nejaké omamné látky. Po tme im píchal drogy a hovoril, že sú to vitamíny. Ľudia hovorili, že v noci robil nejaké satanistické rituály. Peniaze z fondov a od darcov míňal na podplácanie, drogy a sex s maloletými. Ľudia hovorili, že Jáhl sa chvastal tým, že má podporu s politikou, že za ním stojí pirátska strana. Ich logo dal namalovať na stenu centra. Kto vplyvný za ním stojí? A často im to aj pripomínal, aby ľudia mali z neho strach. A darilo sa mu. Keď sa mu niekto zoprel, dal ho zavrieť do väzenia. Ľudia hovorili, že nosil stále pri sebe nôž. Jáhl a niektorí jeho prívrženci dnes tvrdia, že Alatra sa mu chce pomstiť, pretože ona spíše to, čo píše. Nie. Alatra je ľudskoprávna organizácia. Alatra stojí na strane ľudí. My chránime deti. A ja ako človek, ako rodič, ja podľa zákona mám povinnosť hovoriť, keď vidím, že sa páchajú takéto zverstva a to tobôž na deťoch. To, že sú to deti tam niekde v Afrike. No a oni nemajú právo na ochranu? A kto sa ich zastane? Kto im pomôže, keď oni nemajú peniaze? Nemajú sa ako brániť. A toto Jáhl veľmi dobre vedel. No nerátal s tým, že tam prídu novinári a všetko sa prevali. Malo to byť pre neho víťazstvom k získaniu ešte väčšieho vplyvu, tak ako to robí Dworkin? Ak sa chcete dozvedieť viac, pozrite si okrem tohoto dokumentu film Impact.